Takže čaute ľudia, tu je Discraft a toto, čo ste teraz videli, bol 5-minútový challenge, do ktorého ma zategoval Mario, za čo mu ďakujem. A v tomto challenge vlastne išlo o to, že máte zložiť čo najviac kociek 3x3 do 5 minút. Ja som zložil 9, bol to dosť zlý výsledok, ale to bolo tým, že ja som trojku strašne dlho neskladal a zabudol som tak polovitu G-permov a ešte ďalšie algoritmy. Napríklad toto som pokazil G-perm, mohol by som mať o jednu kocku viacej, takže to ma dosť klamalo. Každopádne ďakujem veľmi pekne za tagnutie. Je to veľmi zaujímavý challenge, lebo aj pokiaľ trojku moc neskladáte, tak si aspoň takto precvičíte. No a keďže je to challenge, tak by som mal zatagovať niekoho aj ja. Takže ja tagujem Adama Pugnera, Dalibora Mršku a Jančiho. Vy dvaja to spolu nejako natočte, dajte si to medzi sebou ako challenge a som zvedavý, koľko dáte výkociek. Určite pokiaľ by ste si to chceli vyskúšať, tak nech sa páči a teším sa na vaše komentáre pod videom, koľko ste dali vy a ako ma porazíte. Dobre, to je z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like, komentár alebo sa prihláste k odberu. Ľučený Discraft, vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.